Noc, ktorá zmenila svet. V tom kraji boli pastieri, ktorí v noci bdeli na poli a strážili svoje stádo. Zastal pri nich pánov aniel a ožiarila ich pánova sláva. Zmocnil sa ich veľký strach, ale aniel im ovedal, nebojte sa, zvestujem vám veľkú radosť ktorá bude radosťou pre všetkých ľudí. Lebo v Dávidovom meste sa vám dnes narodil Spasiteľ, Kristus Pán. Evangelium podľa Lukáša, 2. kapitola, 8. až 11. verš. Jednej svetej noci, nedaleko mestečka Betlehem sa nebesia dotkli zeme. Anieli sa zjavili skromným pastierom a oznámili im veľké sveté posolstvo, ktoré svet dlho očakával. Bolo im zvestované, že dnes sa v Dávidovom meste narodil spasiteľ Kristus Pán. A ponáhľali sa pastieri nájsť toto miesto a našli Máriu Jozefa, i dieťatko uložené v jasliach a vyrozprávali, čo im bolo povedané o tomto dieťati a všetci, čo to počuli, sa čudovali tomu, čo im rozprávali pastieri. Udalosť tejto noci zmenila svet a nič už nebude ako predtým. Konečne prišla svetá noc. Na ktorú sme všetci túžobne čakali. Je štedrý večer, a kresťania na celom svete spolu dodnes oslavujú túto veľkú udalosť. Narodenie nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Na túto radosnú chvíľu sme sa pripravovali celý Advent. Rovnako tak ako naši predchodcovia ktorí sa stali Kristovými nasledovníkmi. Aj oni netrpezlivo očakávali príchod Mesiáša Ježiša, lebo vedeli, že s ním príde na svet nádej, pokoj, radosť a láska, ktoré na Vianoce priniesol Kristus celému stvoreniu. Vianoce uviedli do pohybu niečo krásne čo pokračuje dodnes. Moment svetej noci všetko zmenil. Na svet prišiel spasiteľ, ktorý priniesol svetu nádej a napravil všetko, čo bolo narušené, aby vykúpil ľud z jeho hriechov. Dráhy Bože, zvuky anielských hlasov nám dnes zvestujú, že sa nám narodil Spasiteľ Kristus Pán. Daj nám nové povzbudenie z nadčasového príbehu o Ježišovom narodení a priveď nás do nového roka s nádejou a očakávaním všetkého, čo máš pre nás pripravené. V mene Ježiš. Amen.